Teraz ide na to miesto, Boh mu vnúkol niečo do jeho vnútra. To znamená, to pohnutie ísť do Jeruzalema už není sám. Už to není len jeho srdce. Už to není len jeho záležitosť. Je to už záležitosť aj Božia. Amen. Lebo Boh mu vnúkol do jeho srdca niečo. A on teraz ide. Pozrite sa, akú tu má silu. A nikomu som neoznámil, čo mi vnúkol môj Boh urobiť pred Jeruzalém. Nemal som so sebou nejaké zviera, okrem toho zvieraťa, na ktorom som jazdil. V noci som vošiel údolnou bránou, vnímaj dobre, k dračiemu prameňu až v hornej bráne a skúmal som hradby Jeruzalema, ktoré boli sama trhlina, ktoré brány boli spálené. Kde vošiel? V noci. Ešte toto je veľmi silné. Halelúja. To je silné veľmi. Halelúja. Údolnou bránou, dračiemu prameňu, v hojnej bráne, skúmal som hradby. Čo robil? Skúmal hradby. Halelúja. Ktoré boli sama trhlina. Tu je taký prvý bod, keď máš odhaliť, čo sa deje v tvojom živote, alebo v tvojej rodine. To znamená, prvý bod je vnúknutie od Boha, aby ti Boh dovolil skúmať, čo sa tam deje. Vidieť stav. On videl trhliny. Ale ešte to trhliny robia veľkú škodu. Kto už mal v dome myš? Zvini ruku. Niku. Tu bude nás myšníkarský článok. Mali ste už myš? Už ste boli takto, že spáli si a zrazu spal si ďalej? No už nie. Ešte k tomu má niekto panický strach. Romesko, už čupre! Paš tu hinkade, myšu sa mu sú hinkade. Aký obdaral. Darmo muž, my žoci s Márem. Dujeme trenku. Ale je to tak. Človek sa trápi, potom nevie, kde to je. Nemôže spať, má nepokoj. A takto sa to deje aj v duchu, keď je v rodine niečo v neporiadku a ty nenachádzaš, kde je tá trhlina, kde je to miesto, skáďala, prečo sa to deje. Ale neboj sa, tvoj Boh vie o všetkom. Tvoj Boh presne vie, kde je tá trhlina, presne vie, skáďa prichádzajú tí démoni, prečo sa to deje v tvojej rodine a kto to pustil do tvojej rodiny. Takže ten človek prestáva už mať pokoj, lebo v dome je nepriateľ. V dome prišiel nepozvaný host. A nejako dneska ukážem taký obraz malej myšky. A si to zober potom tam, čo sa deje v tvojom živote. Prečo nemáš pokoj vo svojom vnútri? Kde je tá trhlina? Kde sú tie veci skryté vo vnútri? A ty to nemôžeš našať, ty sa trápiš, môžeš sa trápiť 5 rokov, 10, 15 rokov. Nemôžeš výjsť ani z chudoby, nemôžeš mať dobrý život. Proste z predňate nemôžeš výjsť, lebo Boh ti ešte nevnúkol dovnútra, neprebil si do Božieho kráľovstva. Len Boh ti môže otvoriť duchovné oči a nechať ťa, aby si preskúmal, aby si našiel, aha, tuto je. Takže dáme taký obraz, keď sa toto deje, zrazu všetci stanú. Žena povie mužovi, nehovor to deťom. Ale deti, čo robíš, tu nespíš? A už v dome celý dom hore, nemôžu spať. Takže do rána hľadajú, trápia sa, nič. Je tak? A ešte horšie, keď ešte potkan ti príde vo vnútri. To len taký obraz. A potom to obratíme v duchu, čo sa deje, hej? Amen. Potom, lebo to má obrovskú silu. Takže ráno vstane, poďme kúpiť nejaké lepidlá, nejaké pasce, dáme tam a dáš po celom dome, čakáš. Dáš tam slaninu, všetkom, hoci čo tam dáš. Balehlas. A čakáš, kým tam myš nepríde. Ale my vieme, že rómske myši sú špekulanti. Čače, sme tu nebili. No keby som teraz povedal svedectvo, my sme mali takú malú myš. Po celom dome som dal papiere na lepidla
A tá myš sa nechytila. A už sme sa trápili, ja som sa nebal, žena, deti sa bali. A moja dcera ľudská ešte bola malička, tá otco, tak démonom prikazuješ mene Ježiš. Vykazuješ duchov. Vidíme, ako zázraky skrze teba Boh robí. Vidíme, ako toto sa deje. A jedna malá myš, pozri sa. A ona povedala v mene Ježiša Krista, poď von! A ona vyšla von a chytila sa. Možno to vnúknutie, ja som mal chaos v hlave, ale to vnúknutie prišlo skrze moju dceru. A ona použila meno, ktoré je meno nad každé meno.